meno je Petrik a dneska som späť. Ako vidíte, už vyšlo aj prvé video po tých 2 mesiacoch a dneska som tu opäť si zahral minihru na Cubecrafte a dneska to teda budú Skywarsy na verzii, ktorú som až tak moc nehral a je to tá najnovšia verzia 26.2. Tu som až tak moc hral, takže za mňa to bude docela zábavné pozerať, ako sa tam budem trápiť. No, takže môžeme ísť na to. Ideme solo Skywars, a to už mám nejaké kity predpripravené. Mám tu ten klasický, potom builder. To sú len tieto veci, ktoré práve teraz vidíte na obrazovke, alebo ešte som zvedavý. OK, ľudia, máme tu tieto kity, takže nubly, čo je ten základný, to určite poznáte. Potom mám tu builder, kde mám 25 brickov, wooden sword, leather cap, ktorý je gold, určite. A potom tu máme fisherman, kde vidíte tieto veci. OK, my sme teda už tu. OK. Není to žiadna paráda, ale zísť by sa to mohlo určite. Čo sa tam práve dialo, nebudem ani hovoriť. Neviem, čo sa tam dialo ani. A to je docela podľa mňa zlé, že neviem, čo sa tam dialo. A kde mám bloky? Dobre. OK, tu mám bloky. Dáme si ich do ľavej ruky. OK, mám tu iba tieto bloky. To sú akože všetky bloky. Oni zomreli obidvaja. Tak ja teda asi môžem ísť. Ja neviem. Čo je dobrý nápad. Teraz tak stavať, lebo ako... Hey, you, what are you doing? What are you doing? Som takto priviažem. No a potom môžeme ľudia ešte aj skúsiť ísť Bedwarsy, ktoré boli vlastne prvé video, z ktorých som natočil vlastne video. A vlastne bola to prvá minihra, ktorú som keby tak poznal a začal ju hrať. Takže... Tak, no. OK. A neviem, čo teraz sa snažíme urobiť. OK, dáme si jedno zlaté jabko. OK, a uvidíme teda. Neviem, čo robíš ty, typku. Dobre, easy. To ani až také ťažké nebolo ho zabiť, keďže bol AFK. Môžem ho zhodiť. Musím sa tak pritiahnuť. Skočil reálne tretí. Ľudia, za mňa tretie miesto je celá OK, ale ja neviem, čo mám robiť, ale aspoň sme dali prvý kill a sa cení, pretože som totálny nubak v Skywarsoch, hlavne na verzii 21.6. Tak sa to docela cení. OK, ja tu mám nejaké vecičky. Ale to je všetko. Haló. Nehovor, že to je jedna česť. To sú tu naozaj 2 čestky. A ja nemám doslova ani dobré veci. Ja mám, že Diamond Sword a to je všetko. Ako hej, môžem si ísť.
je moc ďaleko, aby som... Typek netrafil. Hehehe. Jak sa ti pohýbam? Aha, dobrá. Tak typek alebo typka odišla. Tak to nie je moc zlé pre mňa. On sa dobre, lebo musím sa vlastne ničoho bať. Čo je tu? Takže to ešte nikto nevylútil. Dobre. Áno, že to nikto nevylútil. Zničím to. Viete prečo? Lebo sa mi chce. To je toľko vecí. OK, môžeme ísť na to. A tu už niekto to odbuchol. Kamo, štvrtý? Dobre, ale zatiaľ som dal iba 1 kill. To nie je moc dobré. OK, teraz ľudia, skúsime si dať druhý kit a to je Builder. Aj keď neviem, či je to moc dobré. Môžeme sa si mohol kúpiť aj... No, nemám. No, necháme si tento. Lebo ten je proste lepší, ľudia. Ten, ktorý mám teraz, je lepší. No, čo už. OK, takže ideme na to. Ľudia, vy možno nevidíte, aké mám veci, ale... Určite sa dozviete, lebo ja som full diamond, ľudia. Ľudia, ak to nevidíte, tak ja som full diamond. Ja som proste full diamond. A to sa cení už. To je už naozaj dobrý. Ja som full diamond. Kto tu odbucháva niečo? OK, kámo, nikto tu není, iba tento tu týpek, ale na neho... Môj prúd je prikrátky. Už mám full diamond. To je vlastne... Môže byť ešte lepšie ako full diamond. OK, toto je nič. Dáme si lepší armor. Prosím. Ne. Tak to mi nepomohlo. Ľudia, toto je posledná hra, ktorú v tomto videu uvidíte. No. Toto je proste naša posledná hra. No, takže. Za chvíľu nám začína hra. Nemôžeme tímovať, to som už zistil. Áno, to bude určite čestka. Áno, určite. Jedine tak čestka na schovanie. Tu zoberieme všetky TNTčka a ideme. OK, toto je nič docela. To bolo godné. Zoberieme si toto všetko. OK, už jediné, čo potrebujem, je nič.
je nejaký svordík. A tu mám nejaký svordík, ale nejaký slabý svordík. Tu mi niekto... Kamo, nie. Som možno, vyťahnem teraz... Aha, nevyťahnem, mám ho dole. Sem pre ňoho nechce ísť. Ne, nerob. No, idem sa dať zlaté jabko. Kamo, ja umrem. Ja ti hovorím, že ja umrem. Umieram. Už sme iba traja. Som v top 3. Prečo ho mlátim týmto? Sa pre dnešok s vami lúčim. Dajte like a odber, ak sa vám toto video páčilo, ale aj ak sa vám toto video nepáčilo, tak aj tak ho dajte.